Teraz už ideme na naše produkty kapsulové, ktoré už zamerané na istý problém. A najširoko asi používanejší, alebo jeden z tých najpoužívanejších produktov je Borelis Pro. A ako viete vidíte z jeho názvu, že on bojuje proti borelióze. To je to ochorenie, ktoré vznikne od ušipnutia kliešťom, ale nielen od toho. On napríklad, keď vypijete mlieko od krávy, ktoré je choré na boreliózu, alebo napríklad od matky k dieťaťu cez mlieko sa môže prenašať. Ale Borelis Pro, on je ako prírodný antibiotikum. On sa môže používať aj pri iných zápalových procesoch, pri chronických procesoch zápalových, ktoré nemohli ste do toho vyliečiť. Alebo keď vždy dávame ho pri očistení organizmu od parazitov, od baktérií, vírusov. On má v sebe rôzne zložky, ako vidíte, vybrané komponenty, ktoré sú z 10-násobnený ich účinok, lebo oni neiba viete dali dokopy a ako bude účinkovať, možno áno, možno nie, ale skúšali, že v akom množstve, ako najlepšie bude fungovať, kde boli najlepšie rezultáty a takto aj spojili. On sa môže používať preventívne, napríklad na jar, na jeseň, 1-2 kapsuly denne, alebo pre vás na očistenie od parazitov, alebo pre detiček, tam už bude tiež menšia dávka. Taktiež sa ukázali veľmi dobré rezultáty spojené s vitamínom C, ako som vravela, len vo vyšších dávkach. Keď ste chorí, ja som mala také, že prvýkrát som mala zápal prínosových dutín a to bolo hrozné, lebo bola ma hlava a tak ďalej. To bola sobota, sme mali mať pekný víkend a prvýkrát som si vtedy dala 6 kapsul Borelis Pro s vitamínom C. Na druhý deň v nedeľu už som sa cítila o 50% lepšie a v pondelok som išla do roboty ako keby nič. Ale v sobotu mi bolo tak zle, že som vedela, že týždeň budem doma ležať. Čiže už som to vyskúšala na sebe, aj veľa mamičiek to vyskúšalo na svojich detičkách, že im to pomáha. Veľa kto začal to užívať preventívne, vravia, že napríklad my sme minulý rok boli chore 5-krát a tento rok ešte ani raz. Čiže veľa máme spokojných zákazníkov, môžete porozprávať, možno niekto, kto tu sedí, to skúsil. Môžete ruku zdvihnúť a komu sa to oplatí?